tej ruskej lige, hej? V ruskej lige Strávil som tam 3 mesiace, takže som nejaký ten zápas odohral a vlastne zistil som, že aj tá ruská liga je fakt kvalitná a sú tam dobrí hráči a hlavne vlastne v tom Omsku sme mali veľmi dobré mužstvo, vlastne tie prvé dve päťky vlastne tam boli vždy tie isté a vlastne to ma dosť aj mrzelo. Vlastne bolo dosť ťažké pre mňa sa dostať vlastne do tých prvých dvoch, takže no, viac menej nemožné, takže to bol jeden z dôvodov, že vlastne kvôli ktorým som aj chcel odísť. Ty si dostal strašne veľa ponúk z Európskej ligy, ale nakoniec ti vlastne prišla ponuka zo St. Louis. Aké to boli pocity znova nastúpiť do kolotoča NHL? Tak vlastne vždy som chcel hrať NHL a vlastne nemal som veľmi na výber v lete, takže vlastne veľmi ma to potešilo a vlastne som veľmi rád, že som dostal opäť šancu vlastne hrať to NHL a vlastne budem sa snažiť vlastne urobiť všetko preto, aby som tu ostal a aby som ešte nejaký ten rok odohral v NHL. Marek, aké sú to pocity Miro Šatán v podobných nejakom takom napätí v úvodzovkách? Máš z toho nejaký stres alebo bereš to športové to čakanie, čo bude, kedy to príde? Teraz si na waiver listine, v podstate zatiaľ ešte nevieš teda, či sa usadíš. No vlastne určite je to taký zlý pocit vlastne, vždy čakať na to, čo bude a vlastne neviem vlastne, či ostanem tu alebo vlastne pôjdem niekde inde, takže vlastne to čakanie je fakt únavné a vlastne dúfam, že nakoniec to dobre dopadne a že ostanem tu a že sa vlastne zapojím do tréningov vlastne s mužstvom zajtra. A ako si nažhavený na mužstvo, čo vieš vlastne o St. Louis, okrem toho, že to je Jaro Halák? Tak vlastne majú vynikajúce mužstvo, som ich vlastne sledoval na začiatku, vlastne tu vlastne sledujem, aké boli výsledky a tak a vlastne mali vynikajúci začiatok a vlastne sa im pozraňali dosť veľa hráčov, takže ale aj dneska som pozeral, vlastne bol to prvý zápas, čo som vlastne videl naživo, takže majú veľmi dobré mužstvo a aj vlastne aj po tých zraneniach hrajú veľmi dobre a vlastne dúfam, že zapadnem do toho mužstva a vlastne budem sa snažiť podávať dobré výkony, aby som aj ja pomáhal vlastne k tým dobrým výsledkom. Ako sa ti páči St. Louis? Tak ešte som vlastne toho veľa nevidel, vlastne teraz som len píšel, že väčšinou len ten štadión a vlastne naspäť do toho apartmánu, takže ešte som nemal šancu si vlastne pozrieť St. Louis. Ty si hral v Koloráde 6 rokov v podstate. Nechýba ti Colorado, neťahá ťa znova do tých oblastí končín nejak? Tak vlastne ja tam trávim dosť času vlastne v lete, vlastne moja manželka je odtiaľ, takže v lete som väčšinou tam alebo na Slovensku, takže že určite mi chýba, vlastne mám strašne veľa dobrých zážitkov vlastne z toho Denveru, takže vždy sa tam rád vraciam a vlastne, možno jedného dňa tam ešte nastúpil. A aké si mal Vianoce? Takže vlastne letel som z toho Ruska vlastne 23. a letel som vlastne do Michiganu, vlastne tam bola moja manželka aj so synom a vlastne jej rodičia sú odtiaľ, takže strávil som ich tam a vlastne v kruhu jej rodiny a vlastne hneď po tých Vianociach som musel priletieť sem. Posledná otázka, sleduješ vlastne ligu znova, Chicago trošku vlastne a v podstate aj ďalšie týmy, ako sa to vyvíja celá liga? Tak ako vlastne tak letnú, vlastne vždy si pozriem ráno výsledky a vlastne viem ako tie mužstvá hrajú a vlastne ktorým sa darí a ktorým nie. Tak. Koho vidíš tento rok na nejakého favorita? Teraz trošku som zabrzdil, lebo ty si vlastne vypadol, zase si nastúpil, tak ešte možno máš čas 2 minúty povedať. A koho vidíš tento rok na finále? Vlastne je to ešte dosť skoro vlastne hovoriť o finále. Vlastne je veľa dobrých mužstiev v lige, vlastne, ktorým sa troška nedarí a vlastne teraz sa im začína dariť. Takže vlastne ten Detroit je veľmi dobrý, vlastne ten Vancouver hrá veľmi dobre teraz a dúfam, že to bude St. Louis.